eterickom prostredí čajovne v Dome kultúry sa stretli víťazi okresného kola recitátorskej súťaže Viesoslavov Kubín. Nesúťažný večer umeleckého prednesu v réžii učiteliek Táni Mravcovej a Ruženy Kučerovej bol prehliadkou najúspešnejších recitátorov z rádockých základných a stredných škôl. V tom zvolá Paľko. Aha, tam je. Tak chytro, ideme. Hrubá, stará, mrázikom vše prehovorí, podstúpajú januára, zapukajú holé hlohy. Kupovali ženy morské pany, papagáje, siláci a morčatá. Pýtači sa báli vkročiť, blesky metali jej z očí, hneď každého vyhnala. Suplent Hamous ozval sa prosebným hlasom. Ale pán riaditeľ, prosím, ráčte dovoliť, ale tá trieda vzhľadom na celkový mravný úpadok nie je toho hodná, aby šla na celodenný výlet. Najradšej mám noty osminové. Pripomínajú mi loďky, ktoré majú zástavy ako konvoje. Ale prečo na mňa nepozrieš, Jochanán? Tvoje oči, ktoré boli také hrozné, plné zlosti a pohrdania, sú teraz zavreté? Ak sa rozhodol, že musia spraviť práve toto, tak je to určite správne. A zem, hoci sama tichá, jediná dáva hĺbku každému hlasu. Všetkému dokonale rozumiete. Je to radosť z harmónie, nič sa nemôže stať. Je to dobré. V tej dobe, za tých podmienok, bolo všetko presne, jasne a názorne rozškatulkované. Červené šípky vrúbia hlbokú cestu pomedzi vrchy Šiberny a Besna. Pochmúrny odblesk čerstvého snehu sa márne dobíja područne. Je potešiteľné, že také ušlachtilej záľube, ako vie umelecký prednes, sa venuje nezvyčajne vysoký počet žiakov a študentov v rádockých školách. Na recitácii sa mi páči vtipný príbeh a poučenie. Ja som vlastne začal recitovať až neskoro, až v 6. triede, čo mi pomohla, pretože som šiel na prijímací pohovor na VŠMU do Bratislavy, kde som teda uspel a veľmi ma to potešilo a samozrejme recitácia aj rôzne retorické súťaže mi veľmi pomohli. Poézia je vec, ktorá ma baví, vždy sa niečo z nej naučím a je vtipná aj pre poslucháčov. Som prekvapený, že v Liptovskom Hrádku existujú taký dobrý recitátori. Lenka Moravčíková, Televízia Liptovský Hrádok.